Na začiatku bola túžba prísť s riešením, ktorý prečil očakávania našich zákazníkov. Lambda IQ je inovatívne riešenie s výrazne vylepšenými technickými parametrami bez akýchkoľvek kompromisov. Pre nás predstavuje Lambda IQ novú kvalitu bývania. Cieľom bolo priniesť tvárnicu, ktorá bude mať vyladené všetky požiadavky komplexne. To znamená tepelno-technické parametre, ktoré budú vyhovovať všetkým nárokom zákazníkov i po mnohých rokoch užívania a po ďalších generáciách. Ďalej zachovanie pevnosti, minimálne P2, ktorá je dostatočná pre bežné obvodové steny rodinných domov a zároveň pevnosť, ktorá zabezpečuje odolnosť voči manipulácii, preprave a podobne. Výsledkom práce našich pracovníkov je momentálne najšpičkovejší produkt na trhu vo svojom segmente, Ytong Lambda IQ, ktorý je zároveň aj veľmi výhodným ekonomickým riešením pre konečných stavebníkov rodinných domov. Sériovej výrobe predchádzalo niekoľko mesiacov testov a skúšok a výsledkom je vynikajúci produkt, ktorý spĺňa všetko, čo sa od neho očakáva a zákazníci si ho určite zamilujú. So súčiniteľom tepelnej vodivosti 0,077 je to najlepší výrobok, ktorý dokážeme v súčasnosti na Slovensku vyrobiť. V spoločnosti Xela pracujem už 30 rokov a som hrdý na to, že sa môžem podieľať na výrobe najkvalitnejšieho Ytongu v histórii, Lambda IQ, a za jej kvalitu ručím.